Zvonenia máš vypaté? Áno, som si dala, že nerušiť. Ja mám toto problém si preložiť nohy, lebo však ty to ja vieš. Ja to mám iba takto, vieš. Dobre, môžeme? Dobre, môžeme? Aj, ahojte, vítam vás v druhom dieli s Bigim pri bare. V dnešnom diele privítame Ivanku Hornú, ktorá má, nepovieme koľko rokov, však už sa to neprezrádza predsa, ale je profesionálny športovec za Dukla Banská Bystrica. Áno, vojenské športom Dukla Banská Bystrica. Tak. A pre začiatok len zľahka by sme vysvetlili, prečo ten pojem profesionálny športovec, v podstate živíš sa športom. Áno. Tak, takže čo je asi sen každého športovca, tak ty ho máš taký splnený malý. Áno. By som bol povedal. Malý, veľký, skorej tak. Tak, ale vrátime sa trošku na tvoje začiatky. Ja si ťa pamätám ešte z prvej súťaže a ty si sa objavila, že nie v tom najmladšom veku na pódiach, keď to tak poviem. Koľko si mala rokov, keď si začala vlastne s trojbojom? No na prvej súťaži, ja som bola v Brne, tam sme sa nestretli, to som ešte bola, tam bola tá Rauka. Majstrová Českej republiky v Brne boli, v Rauke. A mala som 22 rokov vtedy. Skoro 20, no 22,5 som mala vtedy, keď som začala súťažiť. Takže prvý rok si juniorsky stihla a áno. Už potom si válčila v Opne. Áno. Takže ako sú už nejaký ten piatok válčiš v tých ženách potom. No, už áno. Dobre, takže tak a čo ťa viedlo k športu? Viem, že teda si zo športovej rodiny vo svojej podstate, ale že prečo to prišlo až v tých 22 rokoch? Také, že áno, idem do toho naplno a idem súťažiť. Tak zo športovej rodiny, ako som zo športovej rodiny, ale mňa nejako k tomu neviedli, lebo samozrejme ja som tak od malička mala taký svoj svet. Vždy som taká, že na čo sa upriamím, tak akože čo ma baví, tak na to sa vyslovene upriamím, takže to nerobím na 100%, ale minimálne na 200%. Takže ja som od malička hrávala na husle, potom som prešla na kontrabás, popri tom som chodila na výtvarnú, na Gimply som ešte spievala v kapele, napríklad, hrávala som v komornom orchestri a vlastne potom popri vysokej som chcela začať niečo súťažiť, lebo moja sestra ako vtedy ešte robila vspieranie, bola ako bývalá dorastenecká juniorská reprezentantka vo spieraní. No a mňa trošku tak iritovalo, že môj nebohý detko ju stále vychvaloval, že ako ona vyhráva a podobne, tak som chcela, že hovorím, že aj niečo vyskúšam. A ja som vlastne vtedy naraz, akože neplánované, lebo sústreďovala som sa hlavne, začal som trénovať s tým, že som sa pripravovala na súťaž v silovom trojboji, lebo ja nikdy nerobím niečo bezcielne, hej, ako ja zas vždy, keď som začala chodiť do toho fitka, som začala chodiť do fitka s tým, že chcem súťažiť, takže vlastne pol roka na to, jak som prvýkrát prišla do fitka, som išla na súťaž v tomto silovom trojboji, ale zhodou náhod nejakých 12 týždňov pred prvou súťažou v silovom trojboji ma sestra oslovila s tým, že chýba im akože spieračka do Českej ligy, lebo vtedy sme chodili, ako tá sestra vtedy chodila súťažiť ešte do Českej ligy. A vypadla im jedna spieračka, lebo išla na matersku, tak to bol taká skúška ohňom, že pár tréningov a išla som hneď na súťaž, tak dokonca ešte pred prvou súťažou v silovom trojboji, týždeň predtým som bola v Plzni na Lige žien vo spieraní a tak to boli také vtipné výkony, až vlastne potom som bola v tom Brne na tých majstrovstvách Českej republiky a to som tam, neviem, či môžem povedať aj moje výkony. Kľudne môžeš. Tak to som tam vtedy, no potom pol roku som 105 drepla, zatlačila som na lavičke 57,5 a vtedy som potiahla 110 kg. Ja si pamätám úplne na svoju prvú súťaž, keď som tam drepoval 160 kg, takže v pohode. Tie začiatky sú vždy také. Niekedy si ľudia myslia, že my padneme silný z nebies, ale on tak celkom není. Za tým je kopu driny a odriekania, času a všetkého možného. Takže to o tom, čo si vieme obidvaja. No dobre, teraz si ma trošku šokla, že vlastne si na spieraní bola tak zavčasu, lebo ja som myslel, že to spieranie prišlo až akože súčasť toho trojboja, že si vlastne začal robiť spieranie. Ja som myslel, že ten trojboj bol prvý. Nie. A teraz si ma úplne akože, že to bolo také, že súčasné. Tak to som prekvapený sám. Ja som to robila súbežne vlastne. Obidva športy som robila súbežne 11 rokov, takže... Si tak, 11 rokov, Teraz už asi spieranie... Teda, už nemôžem, už mám... Ani by som sa už na to... Nie, že by som mala strach, ale
potom, čo sa mi stalo minulý rok, tak už mi to neodporúčuje, lebo by to bola otázka fakt, že pár aj ľahkých tréningov, keby sa mi to znova zopakovalo, to, čo som mala s mojim lakťom, takže... No, až skrátke, čo sa ti vlastne stalo? Bo ja som videla aj to video, ty sa dal po dlhej dobe, si ho zverejnila, ako... Ja som si tiež prešiel zraneniami, to je o mne známe, ale ako keď som videl ten tvoj lakeť otočený opačne na tom videu, tak ako to mi trošku ostalo, hovorím si, do prčic, hovorím, čo teraz? Ale ty si do roka a do dňa vlastne sa vrátila k trojboju, teda spíranie už bohužiaľ teda asi nepôjde. Ale čo sa ti stalo vlastne, alebo čo bola príčina toho zranenia? No tak hlavná príčina bola to, ja som mala ten lakeť už párkrát predtým zranený. Ja chcem teraz upozorniť mladých, že keď niekoho niečo bolí, nemusí znamenať, že to je zranené, že je to preťažené, ale ja som to mala reálne zranené, že ešte v 2017 som si ten lakeť vtedy už trochu vyvrátila. A druhýkrát sa mi stalo na svetových hrách, keď som bola, tak mi zle podali a mi sa ten lakeť zrotoval. A už sa mi tam urobila ďalšia modrina, lebo už som tam prvýkrát mala modrinu, potom druhýkrát. A medzi tým som chodievala k ortopédovi a bolo to ako také nešťastné riešenie. Nevedela som, že to nie je vhodné. A 5-krát som absolvovala injekciu vlastne do toho klbu s protizápalovou látkou. A to mi vlastne najviac uškodilo, lebo ono to síce rieši zápal, ja ani reálne neviem, či som tam ten zápal mala, podľa mňa nie, ale ono to oslabuje tie šlachy. No a mne sa už 2 týždne predtým, ako sa mi toto stalo s tým lakťom, tak sa mi začal ten lakeť triasť, lebo ja som sa pripravovala na majstrovstvá Európy vo spíraní, lebo som začala kvalifikáciu na olympiádu. A najprv ma doktor poslal na rentgen, samozrejme tam nič nebolo vidno, potom konečne na magnetickú rezonanciu, no a zhodou náhod deň pred tým termínom na magnetickú rezonanciu sa mi ten lakeť vyvrátil. Mne sa vlastne aj vyluxoval. Utrhli sa mi vlastne kompletne bočné väzy, mala som natrhnutý triceps, otrhnuté klbové púzdro som tam mala, nejaké také drobné svaly na predlakti, tie už tam teraz nemám, lebo to sme mali ešte tak problém s mojim trénerom, teda s mojim otcom, že 2 mesiace sme nevedeli nikoho nájsť, kto by sa podujal to operovať, pretože toto, čo mám ja, není absolútne štandardné zranenie. Akože nepoznám nikoho ani zo športu, že by sa im toto stalo. Toľko vecí naraz proste, že sa potentuje, keď to tak nazveme. No a mňa potom vlastne 2,5 mesiaca na to, čo sa mi to stalo, tak ma operovali na deň detí. Tak som dostala darček. A mne vlastne otvárali lakeť, mi tam pozošívali, čo sa dalo, prevrtávali mi kosti, zobrali mi celú šlachu zo zápestia. A tu mi vlastne vkladali do tých prevrtaných kostí, mi vlastne robili plastiku tých bočných väzov, no tak. Takže... Tak to len znie šialene, nie to ešte prežiť. Mne stačil úplne otrhnutý biceps, tiež mám teda nejakú tú dieru v kostičke a šlachu natiahnutú a podobne. A tiež, hoď som dostal rýchly termín, tak vlastne po zahojení som povedal, že teda nemám rotačný pohyb v ruke a tak. Ono tam trošku mi ho zrotovali, ten biceps samozrejme, a naše zdravotníctvo ukázalo, čo je v nich. A jediné, čo mi povedal pán doktor, takže o rok sa vidíme na trvalých následkoch. A ja, že ďakujem. Takže tieto zranenia sú také, že veľa ľudí by si povedal fatálne, ale proste bojovníci pokračujú. No a ty, keď som akože videl, že znova sa pripravuješ, že znova trénuješ, tak akože som fakt na to pozeral s otvorenými ústami, takže to klobúk dole pred tebou. No dobre, dá sa po takom zranení vrátiť, že 100% späť? No, ja tak poviem, že ja som, jak ma operovali toho 1. júna, tak začať som trénovala až v novembri. Ja som mala 5 mesiacov, som mala rehabilitácii. Vlastne ja som mala ukončenú liečbu až 3. januára, takže ja som bola reálne mimo akože tej prípravy, akože pokiaľ teda rátam od toho zranenia, po ukončení liečby bolo 9 mesiacov, hej, ako už som ja samozrejme, keď som aj mala, že pred operáciou ja som chodila do fitka, ja som cvičila to, čo som mohla, čiže nohy, každý deň som trénovala nohy, chodila som aj do rôznych fitiek, pretože samozrejme v tom fitku, čo chodím bežne do Južanky, tak samozrejme nie je tam toľko strojov na nohy. Ja som nemohla, vlastne tú ruku som vôbec nepoužívala. Po operácii som mala napevno zafixovanú, to som vlastne 4 týždne som nemohla vôbec trénovať. Takže to som mala, akože vtedy som mala, že reálnu fakt pauzu a potom som robila zasa nejaký, že vždy som robila hack and grab, leg press,
čokoľvek, čo sa dalo. Čo ti dovolilo telo? Áno, ale vždy mi musel niekto nakladať kotúče. Ja som si vedela, takže už jednou rukou som sa vytrenovala, že som 20, tak to si zdvihla, že som si nakladala na leg press, hej. Ale reálne som začala trénovať až v novembri a to sme začali, takže skúšala som ťahať to už aj po operácii, aj pred operáciou. Najprv pred operáciou ma aspoň doktor, čo som k nemu chodila konzultovať najprv, tak ma nutil, že naučiť sa držať fľašu vody. Lebo ja som mala samozrejme problém, lebo aj na tej rehabilitácii mne nie len rehabilitovali lakeť, ale potom aj zápestie a prsty, lebo samozrejme ja tým, že som mala znehybnenú ruku veľmi dlho, tak najprv sme sa sústredili na lakeť, potom sa zistilo, že ja neviem hýbať so zápestím ani s prstami. Takže to som si akože užila, lebo samozrejme to museli aj dosť na silu. Mala som aj nejakú bioliečbu, že biolampa, laser, magnetoterapia a tak ďalej, takže to som chodila fakt, že dennodenne poctivo. Dlhý príbeh proste. Áno, ale snažila som sa, no a začali sme normálne, že s palicou drevenou, normálne ako ručka od metly, tak som začala, že napríklad bench press pomaličky, najprv kúsok rozsahu a podobne a ja som, vlastne to bolo akože tak, ja poviem, že zázrak, lebo ja som súťažila v polke marca, som bola na majstrovstvách Európy, ako samozrejme nepodala som taký vrcholný výkon, ako som podala na tej mojej poslednej Európe 2022, čo som vyhrala vlastne Európu v decembri. Ale 512,5 som urobila trojboj, čo je akože veľmi slušné na to, že som sa 4 mesiace pripravovala, takže to je... Jasné, a tak pri tej našej trénovanosti, tým, že sme v asociácii alebo federácii, v akej sme, s tým, že je to vybudované naturálne, tak za mňa tam je tá svalová pamäť extrémne rýchla. Aspoň čo si aj ja všímam, že po zraneniach akože celkom rýchlo sa viem dostať na nejaký ten svoj štandardný výkon. A už potom človek si začne bojovať, ale takto by asi bojoval aj za normálneho zdravia, keby bolo. No dobre, poďme k nejakým veselším témam, lebo teraz sa bavíme úplne o tom najhoršom, že čo môže byť. Teraz sme podľa mňa všetkých vystrašili. Aby všetci vedeli, že bohužiaľ to sa stáva, no tak je taký je život, taký je šport, takže... Čo bereš ty za svoj taký najväčší športový úspech? Akože ktorá, ako vieme, že si niekoľkonásobná majsterka Európy v trojboji sveta? Aj sveta som bola raz. Raz, majsterka sveta, ale že čo pre teba osobne, ako človeka je pre teba taká, že úplne, že do konca života to pre teba bude ten top výsledok. Taký, že pre teba osobne, vieš, že nie je, že najvyššie čísla, alebo že chápeš ma, že áno, že to tá majsterka sveta, tak každý povedal, bol som majster sveta, vieš, ale že človeku ostane iná súťaž, alebo aspoň ja to tak mám, že pre mňa není ten, kde som podal ten top výkon, taká súťaž, ale mám inú takú obľúbenú a na ten výkon rád spomínam aj celkovo na tú súťaž a tak. Máš aj ty to tak, alebo pre teba je proste ten svet vrchol taký? Tak ja to tak beriem, že ja konkrétne akože súťaž, neviem, ja to beriem tak, že na roky, ja to tak počítam, že na roky, napríklad pre mňa najúspešnejší rok bol ten 2022, akože neberiem ten rok, že keď som bola ako najúspešnejší, čo sa týka výsledkov, som mala 2017, kedy som bola majsterka Európy, majsterka sveta zároveň v jednom roku. Ale ten 2022 bol tak, že som mala 6 veľkých štartov. Ja som bola vlastne Európa vo spieraní a to som bola vtedy po covide. Potom som vlastne týždeň na to som bola tretia na majstrovstvách sveta v Juhoafrickej. To som mala vtedy taký, že nabitý týždeň. Behom týždňa som mala 2 veľké medzinárodné súťaže. Potom 3,5 týždňa na to som bola na svetových hrách, 3,5 týždňa na to som bola na Európe bench presse. To už som bola vlastne zranená s tým lakťom, ale tak zvládla som to ako tak. Potom som bola v septembri Arnold Classic a nakoniec to, čo už by si niekto myslel, že v decembri už, keď človek to takto celý rok ťahá, že bude unavený, tak som tedy vyhrala tú Európu. Ešte s európskym rekordom v vrtnom ťahu. To bolo v tom Poľsku, no ale taká akože najsúťaž, čo sa mi zapísala do pamäti, bola teraz táto Európa, čo som vlastne prvá súťaž po tom zranení. A to ešte, tak poviem, že nebolo to chyba nášho zväzu, ale samozrejme ja som tiež nevedela, aké sú pravidlá, nikto si to neuvedomil. Nemala som štart behom 12 mesiacov v tej váhovke, v ktorej ma prihlasovali. A to bolo 5 dní pred súťažou, mi bolo oznámené, že budem súťažiť Bčku s výkonmi 25, no, lebo ja som takisto, som si to naplánovala, aj ten tréning si vždy riadím, takže už samozrejme my vieme v tých pozvánkach, čo má IPF alebo IPF,
keď sa pozrieme na ten timetable, tak vieme, že v ktorom čase budeme súťažiť. Tak ja som vždy trénovala po obede, vždy som si dávala tak tie maximálne tréningy. Aha, jasné, že prispôsobuješ ten tréning tým časom. Áno, a ja som teraz 5 dní pred súťažou zistila, strašne som nadávala, že ja budem vlastne súťažiť neskoro ráno, o 8 ráno, váženie o 10 sa súťaží. Deň to môj čas, lebo ja som skôr taká tá sova, hej, ja rada trénujem v noci, to je, akože keby susedia nenadávali, že v noci buchocem, tak ja by som normálne, akože aj o polnoci už sa mi stalo, že som benčovala, keď som mala proste náladu. Ale... Asi by som nedal. No ja som zase taká, ja neznášam ráno trénovať, ráno fungovať, to proste pre mňa je to akože masakér, ale akože samozrejme sa viem prispôsobiť, ale to vtedy bolo pre mňa ťažké, ale bral som to tak emotívne, že teraz idem po tom zranení, že čo sa bude diať, ako mala som strach, lebo ja som aj na tom tréningu chodila tak, že ja som nikdy nešla viac ako 2 ťažké pokusy. A nikdy som nešla naraz celý trojboj. Ja som samozrejme kvôli tej ruke, no mňa tá ruka bolela. Ako ja sa priznám, aj tak stále ju cítim. Už ju budem doživotne cítiť, lebo nikdy tá ruka nebude ani 90%, ale to som mala takú obavu, čo to bude, ako to bude. Súťažila som Bčku medzi prvými a potom zrazu, keď dosúťažilo Ačko, som zistila, že som tretia. A bolo to fakt, že najviac nabitá váhovka medzi ženami, tá 6-9, no a ja som bola to proste, že som to... Nečakala som to, hej, akože, že to takto vypáli. No. Mne sa zrovna toto, čo si spomínala, stalo tiež vo Švédsku na majstrovstvách sveta, že mi tam tiež som, tuším, nebol na súťaži, alebo mi tam dali iný výkon, aký som podal, alebo niečo sa proste tam udialo a tiež ma dali do Bčka. No a vlastne tým, že som chcel bojovať o tie prvé priečky a keď vlastne nemáš s kým bojovať, že je to také akože dosť crazy, že v podstate nemôžeš používať change a nevieš sa tomu prispôsobiť, že musíš spraviť niečo a ostatní už sa tomu prispôsobujú. Áno. Tak vlastne ja som si dal hneď naložiť 370 na mŕtvy tek a otrhol som si tam biceps. Takže ten nešťastný, ktorý som vlastne tam som vo Švédsku natrhol z vrchu a potom som ho dokončil na Slovensku zo spodu, že som ho urval úplne celý. Takže on bol už načatý a už sa iba dokončil. No, takže treba počúvať niekedy to svoje telo, že ten výstražný prst ono nám vždy dá, len treba ho aj počúvať, že? No dobre, teraz ja som spomenul tvoju takú, že športovú rodinu. Tvoj táto však robil spieranie, robí aktívne? Už teraz nie, naposledy bol asi pred 4 rokmi na veteránskej majstrovstvá Slovenska. No a robí silový trojboj aktívne doteraz na veľmi vysokej úrovni, vlastne medzinárodnej. Je on tvojim vzorom, alebo máš vzor niekoho z tých akože silných powerlifterov, alebo nejaký, kto je taký tvoj vzor, že keď máš blbú chvíľku, tak ja neviem, pozrieš si jeho nejaké video, alebo vieš, čo myslím, že ťa to tak nakopne, že máš takýto vzor športový, alebo celkom môže to byť aj akože niekto iný, ale väčšinou športovec má nejako športovca takého svojho supermana, keď to tak poviem. Tak ja sledujem viacej ľudí, akože hlavne na tom Instagrame, ale nie sú to, ako ja sa priznám, ja ako športovec nie som až taký fanúšik športu všeobecne. Ako, ja keď sledujem napríklad, že poviem príklad, iba jediný šport, čo sledujem v televízii, je atletika. To sa mi páči, nejaké šprinty, skoky a tak ďalej, hody. Či je to hod diskom, gulou, vrch gulou, alebo je to hod kladivom. A takisto aj spieranie, ako ktorú váhovku, hej, pre mňa to najzaujímavejšia, už som sa zakoktala, je tá pluska, ale... Takto, že sledujem viacej ľudí, ale pre mňa ten vzor je určite ten otec, pretože nikdy nemal tie ideálne podmienky, hej, akože tak poviem, že on mal aj dlhú pauzu, samozrejme, lebo sú to tie životné priority, hej, že nemali peniaze, samozrejme mal 2 roboty, vtedy ešte aj robil trenéra, už potom časom išiel akože tieto súťaženie bokom a kvôli mne sa vlastne k tomu vrátil, hej, akože to on je za to vďačný, lebo mal pauzu, ja neviem, no, on mal aj vlastne úraz, však na neho padol stavebný výťah, keď staval náš dom. A on ešte vlastne rok po tom úraze bol na veteránskych majstrovstvách Slovenska, to mal 40 rokov, bol ešte v Košiciach, potom on mal akože tiež mal vážnu zlomeninu nohy, mal vykrútenú ruku, ako vyluxovaný lakeť tiež. No a to vtedy sa mi zdá, že bol naposledy a potom sa vrátil o nejakých 17 rokov k trojboju.
Akože on občas si zacvičil, hej, potom dlho necvičil, lebo že on je stavebný znalec, on má toho strašne veľa, robil aj v banke a tak ďalej. Potreboval som ho, takže viem, čo to bolo zohnať. No a teraz vlastne on stále robí stavebného znalca, popri tom je na dôchodku už oficiálne, lebo však má 65 rokov. Popri tom stále trénuje 4-krát týždenne minimálne, že snaží sa proste, buď aj keď nestíha, tak si aspoň doma zatrénuje, hej, že všetko sa dá, keď sa chce. A popri tom má ešte mimo to iné aktivity, záhrada, jeho rodičia a tak ďalej, takže domácnosť, že mne v tomto príde ten môj otec ako taký fakt, že superman, ako nikdy som nespoznal takého človeka, ako je ten môj otec, že on toľko má tých vecí, čo musí denne spraviť a fakt, že trénuje, pripravuje sa na tú súťaž a títo master si to ešte platia všetko sami, hej, akože je to... Robia to ako hobby v podstate. Robia to ako úplne. hobby, áno, ale proste to nasadenie aj tých starých poviem, že ľudí, hej, akože chodí si na tie súťaže. Není sú najmladší, čo si budeme klamať. Áno, ale ako ja mám najradšej tie master súťaže, lebo tam je taká perfektná atmosféra medzi tými ľuďmi, že... Oni sa tam idú zabaviť vyslovene. My to ešte máme tých bojovníkov v sebe a ideme tam, aj keď, ako čo si budeme hovoriť za mňa, keď ideme na banket, tak proste sme jedna veľká komunita a jednoducho nikto tam není nejaký zákerný alebo niečo, že práve naopak, že v podstate tých silnejší tam majú ľudia za vzor a je to také za mňa ešte taká príjemná rivalita. Čo som teraz napríklad prekvapený, ak som prišiel z tých majstrovstiev sveta z Malty, tam tá rivalita bola akože dosť cítiť medzi tými mladými. Že chodili tam, vieš, takí ofúčaní, takí kohúti ešte, vieš, že hovorím si, len to ich vekom prejde. Vieš, som si tak mávol rukou. Tak neviem, no ja už sa, jak tejto mládeži, ako poviem to, že už mládež už má svoje roky, je to proste už iná generácia. Tam tí ľudia už sa inak správajú, aj táto mládež, ako keď... Ja keď sa pozriem, ako keď som začínala, ešte keď som bola tá juniorka, tak ja som nemala až také sebavedomie ako dnešná mládež, že ide na prvú súťaž s takým sebavedomím, že ja keby išiel byť z neho hneď majster sveta, takže to je to, že tá staršia generácia má v sebe ešte takú tú, nech sa neurazia títo mladí, ale takú tú pokoru, hej, že koľkokrát týmto mladším to chýba, no. Trošku im to chýba, to je pravda. Ale zase ako výkonnostne niektorí dosahujú fakt také šialené čísla, že otváram ja ústa a to teda nerobím, ten trojboj piatok jeden. Toto som teraz chcel k tomu vlastne sa dostať. Ty netrenuješ nikoho. Ty v podstate nemáš pod sebou nejakú mládež alebo niekoho a že by si sa ty dala do tej pozície toho trénera a že vybudovala nejakého takého reprezentanta. Nemáš taký cieľ v sebe, ale takú motiváciu, taký chtíč? No ja jedine, čo pomáham otcovi. Mali sme mládežníkov, akurát nie je naša chyba, že im sa nechce súťažiť, keď sa im nechce trénovať, tak bohužiaľ, komu nie rady, tomu nie pomoci, takže, ale nie. Pokiaľ budem ešte takto, že súťažiť v ženách, určite nechcem trénovať nikoho, pretože nemám na to samozrejme čas ani energiu, pretože som rada, keď sa pripravujem, musím sa sústrediť na to svoje a samozrejme mám aj svoj osobný život, takže nechcem si ukracovať, lebo ja trénujem každý deň, hej, akože fakt sa málokrát stáva, že by som jeden deň netrénovala a ja si šetrím energiu aj na iné aktivity, nechcem sa vybiť len na jednom a potom ešte na druhom a nič nestihnúť v tom dni, takže... No a načrtnem iné aktivity. Tak asi kto ťa pozná, každý vie, že máš takú ešte jednu svoju obľúbenú záľubu a to budú tvoje hafani. Áno, to sú moje dievčatá, takže moje baby. Dievčatá. Ja ich volám dievčatá, no. Takže čo to je za rasu? No ja mám labradorského retrievera, to je tá moja mladšia Luna a kučeravozrstého retrievera, to je málopočetné plemeno, no a chodím s nimi na výstavy. Teraz vlastne cieľ budúceho mesiaca, oktobra, že budeme uchovňovať tú kučeravu. Takže teraz všetky veci okolo toho vybavujem, lebo samozrejme nepodporujem neregistrovaný chov, aby ste vedeli, mám psov s rodokmeňom, všetko postupujem ako má byť, hej, oni majú polovné skúšky, majú genetické testy, rentgeny klbov, vyšetrenie očí a tak ďalej, všetko to, čo musí byť, stojí to samozrejme nemalé peniaze, u týchto malopočetných sa mi to ani nevráti, akože finančne, len moja motivácia je to, že konečne chcem si nechať aspoň jednom psičkovi šteniatko, takže, ale tak je to tak... Takže ty chceš malé baby. Áno, ale nie je to akože len tieto výstavy, samozrejme baví chodiť, ja každý deň sa snažím chodiť do prírody, chodím na tie svoje prechádzky, pretože
Potrebujem si trošku aj vyvetrať hlavu. Pre mňa to je akože tak veľmi ukludňujúce, lebo ja som cholerik, takže ja mám veľa nahromadeného hnevu v sebe dennodenne. Ja sa už zobudím nasratá, takže ja to potrebujem. To je proste také, pre mňa také must have, takže... Takže to máš takú terapiu v podstate tých tvojich havkov. No dobre. A čo si... Tak teraz odbočíme trošku od toho trojboju, lebo však mňa to zaujíma, že vlastne... Jak človek príde na to, že si ide kúpiť proste plemeno, hávka, ktorých je málo, ktorým bude chodiť na výstavy. Povedala si, že keď si začala s fitkom, tak si to robila s cieľom. Aj tohto hafana si kupovala s cieľom? Tak... Alebo to bolo také, že prišlo to? Ja nie, však ja mám vlastne, ja som mala prvú labradorku od mojej chovateľky ešte v roku 2002 a vtedy som bola prvýkrát na výstave, vtedy som mala 12 rokov. A odtedy sa to vlečie. Takže to ťa drží úplne od dieťaťa, to som aj nevedel. Akože ja mám rada tie výstavy, s niektorými som bola aj na skúškach a na tých polovných, s jednou som bola na farbiarkách, ale ešte som sa nikdy nedostala do takéhoto záverečného finále, že áno, že ideme na to, že idem tú fenu uchovniť, takže teraz je to také, ako je to moje hobby, niekto bude akože na tým žasnúť, alebo niekto sa bude na tým pohoršovať, že preboha, že čo tu mám za zábavu, ale nie, akože to je nie je to jednoduché. Prečo? Hej, ja som však neraz u vás bol a vy tých psov máte ako členov rodiny úplne, takže to zase je také ako každý má niečo, že vy to máte vyslovene proste člena rodiny a je to veľakrát počujem od ľudí, lebo ja tiež chcem si teraz kúpiť havka, lebo neviem, proste mám takých tíč teraz. Áno. No neviem, to asi príde taký vek, že človek chce psa. Akurát je to prišlo trošku neskôr, nie v 12. No a veľa ľudí mi povie, nekupuj si psa, lebo ťa to obmedzovať bude. Nemôžeš ísť na dovolenku, nemôžeš ísť sem tam, nemôžeš ísť tam. Aký je názor toto? Nie, akože tak my keď sme napríklad, že išli na dovolenku, vždy ako niekto ostal doma, alebo mám chovateľku, ktorá mi vždy tých psíkov postráži. Takže to je výhoda, hej, že mať toho chovateľa nepodporovať množenie, hej, aby ste vedeli. Strašne mi toto, akože ma toto zdvíha zo stoličky. Keď hovorím buď z útulku, alebo fakt, že z toho registrovaného chovu, dobrého chovateľa, lebo hovorím, že toho psa si kupujete pokiaľ to teda človek myslí vážne, si toho psa kupujete na celý život a pokiaľ chcete, aby sa ten pes mal dobre a aby bol zdravý, samozrejme nikto vám nezaručí, že ten pes napríklad nedostane rakovinu, však to ani keď sa malé dieťa narodí, tiež nikto nevie, rodič nevie, samozrejme, že áno, nedostane nejakú leukémiu alebo čokoľvek môže sa stať, hej, ale tá predispozícia je to super, že sa tam robia tie potrebné testy, ktoré u každého plemena sú napríklad iné, hej, ale nie je to nejaké obmedzujúce, proste pre mňa je ten pes ako taký terapeut, hej, lebo ja napríklad tá moja labradorka, to je tak, ona je od malička naučená, teraz má 3 roky, od malička, jak som si ju kúpila, som v tej garáži mojej, to je jediný pes, ktorý vydrží celé moje mŕtve ťahy, hej. To máš vlastne fanušika, diváka, áno, a takú lásku v jednej osobe. Ale ona neuteká, ona tam proste, jak tam ja búcham, už susedia, ja si pamätám, raz sa stalo pre tou poslednou Európou mojou pred zranením písala susedka, že kedy už otcovi ako SMS-ku, že kedy už skončíme, že otria sa im kredenci poháriky. Tak sme sa smiali doma, že to preto, že ich majú prázdne. Ale ako samozrejme je to počuť, lebo my to máme akože síce v rodinnom dome, ale tu garáž, ale ono to ide akože cez tú podlahu, cez tú zem. Sa to šíri tie záchvevy, hej, a to ja keď ťahám, že má nejakú maximálku a pustím to, akože nie, že z výšky, ale pustím to proste na tú zem, tak to je počuť až do otcovej pracovne, ktorá je napríklad na poschodí, hej, ale... Neboj sa, tu skáčete celá budova. No. To je v poriadku. Ľudia si to musia naučiť, zvyknúť si na to. Presne, ja to chcem povedať, že ten pes, akože ako si ho naučíš, tak taký bude a proste aj keď si ho napríklad naučíš ho niekde odložiť, či pôjdeš na tú dovolenku, môžete rodičia postražiť, alebo kamaráti, to nie je vôbec obmedzujúce a takisto, keď máš, samozrejme, keď si nekúpiš nejakého Yorkshira, ale tak videla som aj Yorkshira na turistike, hej, ale napríklad ťa to nutí chodiť do tej prírody a to je super, že ten človek je aktívny, lebo vôbec nie je pravda, že my keď robíme silový trojboj, nemôžeme mať nejaký doplnkový šport. Pre mňa je najlepšie tá chôdza alebo ľahká turistika, nehovorím, že ísť pred ťažkými drepmi niekde na ostrý vrch alebo túto, jak sa to volá? Inovec. V živote som tam ináč nebola, hanbím sa. To pekne, máš to cez kopec a ešte tam nebola. Ešte som tam nebola, no a už sa tak chystám roky, no ale tak som povedať, že ja si pochodím tento celý náš Soblahov, tam je kde chodiť, no a
že je to fajn, že človek si napríklad sa trošku akože fakt, že tebe to odľahčí tie nohy. Ja som si vždy robila osobáky napríklad po nejakej dlhej prechádzke. Keď si na to zvyknutý, tak je to super a takisto vieš, že len ísť, že stáť zo stoličky a hneď drepovať, nie je to ani tak zdravé, hej, ale alebo aj po tom tréningu sa ísť prejsť aj na tú polhodinku, robíš niečo pre svoje srdce, tento srdcovo-cievny systém, takže... Čiže ty máš tých psov v podstate takých úplne, že terapeutov pre teba. Presne tak, po každej stránke. A to je super, že v podstate niečomu sa venuješ, ale tomu športu proste sa venuješ, by som povedal, že ak si ty povedal, že na 200%, nie na 100%, to u teba je vlastne známe, že si proste drič jednoducho, že ideš, čo je na papieri napísané, to sa musí dvihnúť a proste ideš fakt do toho na plný plyn, že celý život, odkedy ťa vlastne poznám. A že v podstate popri tom si našla nejakých tých parťakov, že vlastne, ktorí ti ešte vlastne pomôžu v tom celom. To je úplne super, akože paráda. Väčšina ľudí, aj teraz tí mladí, majú to, že prídu do fitka, z fitka prídu domov a mobil a kúkajú do toho. Že... No. Takže toto je úplne normálne, že návod na to, jak byť spokojný. No dobre, sme si prešli šport, prešli sme si tvoje hobby. A ešte teraz si prejdeme trošku do tvojho profesného života. Takže ty si v podstate vojak, alebo si športovec, alebo ako toto je, lebo ja som to nikdy nepochopil, nakoľko som ťa videl v uniforme. Áno. Veľakrát. Že či je to len také, že tú uniformu máte ako nejakú pseudovec, že ju musíte mať? Alebo máte za sebou aj výcviky a... Aby som to uviedla do pravej miery, tak je to Vojenské športové centrum Dukla Banská Bystrica, ktorá vlastne sú tam športovci na kvázi troch úrovniach. Sú zmluvní športovci, to sú ešte takí, že len podporovaní, ale nie platení, že môžu využívať regeneráciu, tréningové priestory, v prípade vlastne výsledkov majú nejakú finančnú podporu napríklad na sústredenia, čo je fakt akože pre týchto mládež a juniorov je to fakt, že super. Potom vlastne v prípade, akože majú dlhodobo výsledky, ich môžu zamestnať, ako ja neviem, od čoho to presne závisí. A keď sa nejaké vojenské miesto uvoľní, môžu ísť aj na to vojenské miesto. Akože mne sa to... ja som bola normálne ako klasicky na vojenskom výcviku, bolo som tam 8 týždňov v Martine a teraz hádam, by som mohla ísť budúci rok znova. Neviem, tak podľa hodnosti, tak keď mi ponúknú, že môžem ísť na ten vojenský výcvik, tak pôjdem. Ale normálne, akože vojenskú uniformu si vlastne obliekam v prípade nejakého cvičenia, alebo keď sme mali, že BOZP, tak sme museli prísť tej polnej rovnošate. Keď máme nejaké vyhodnotenia, tak samozrejme buď mám prísť v dukláckom oblečení, alebo vo vojenskom. Hej? Takže to je, akože moje služobné oblečenie je buď tá uniforma, alebo tie duklácká súprava tepláková, takže, alebo letná, hej, akože zase záleží to od toho, aké či je zima, ale aké je obdobie. Hej. Takže v podstate takže to je vojenské športové centrum. OK, takže konečne už tomu chápem aj ja. Ja som doteraz nevedel, že či reálne, že ty si akože vojak, a popri tom robíš šport, alebo proste si športovec vojak. Ako keď to tak zhrniem. Asi skoro, lebo tak najprv som bola športovec, potom som bola vojak, ale nie všetci profesionálni športovci sú vojaci, hej, zasa, takže... Áno. Lebo samozrejme, keď už si vojakom, nemôžeš podnikať, nemôžeš mať živnosť. Samozrejme, asi na Slovensku neviem, ako fungujú to sponzoringy, ale asi tam musia byť možno nejaká dohoda o spolupráci alebo niečo také, no proste nemôže mať žiadny iný príjem okrem tohto môjho platu, takže... No dobre, teraz keď si načrtla tie sponzoringy, tak vlastne preberal som teraz na tých majstrovstvách sveta s jedným pretekárom sponzoring SBD, obidvaja náhodou máme trička, a vlastne mi povedal, že v Opene, keď si podporovaná SBDčkom, tak vieš riešiť vlastne aj ten mány sponzoring, že riešia aj tie prachy. Ty si toto riešila niekedy? Alebo máš vyslovene od nich len to oblečenie a ten support? Ja mám od nich zmluvu, tak zase nebudem rozoberať, čo mám v tej zmluve, ale ja som nikdy si nič ako nepýtala. Všetko, čo dostanem, takže dostanem od nich, ale nikdy som ja nič ani nikoho neoslovovala. Proste to som mala šťastie. Ja som vyhrala vtedy v 2017 tú Európu, vtedy som vyhrala dokonca ešte každú jednu disciplínu, takže to bolo také, že asi som ich ako zaujala.
A vtedy mi ponúkol vlastne priamo Ben, akože je konateľ spoločnosti, mi ponúkol sponzoring vtedy v Dánsku. Tak samozrejme, lebo však pre mňa tá SBD, ako nie pretože by som od nich dostávala aj oblečenie, tak samozrejme nedostávam ho mesačne, ale keď vyjde nová kolekcia a tak ďalej. Ale pre mňa vždy boli taký tí top. Akože odkedy som začala robiť silový trojboj, tak pre mňa, ako samozrejme cenovo to bolo vždy pre mňa drahšie. Ešte keď som bola študentka, samozrejme nemala som hneď všetko SBD, ale snažila som si postupne to dokúpiť, takže ja som bola vyslovene šťastná, keď mi prišla tá ponuka na ten sponzoring, tak samozrejme som hneď reagovala, že áno, pretože pre mňa, akože čo sa týka kvality, ja si to neviem inak chváliť, akože ja od nich mám na kolenky, či som mala spieracké, či to boli klasické tie 7 mm, alebo teraz tie, čo sú tie na powerlifting, hej. Ja stále používam ten starý typ, mne to je akože najpohodlnejšie, ale ja som si vždy nevedela, ako vynachváliť tie veci, lebo ešte to je výhoda, že vyrábajú to priamo v Británii, že to na rozdiel od iných, akože keď si kúpiš nejaké iné značky, nehovorím, že trojbojárske, ale aj napríklad oblečenie, tak väčšina je to všetko či to nejaké Indonézii alebo Čína a podobne, takže... Jasné. No dobre, takže vlastne ty si sponzoring si od nikoho nepýtala, oni prišli za tebou. Takže to je asi tá najideálnejšia cesta, ktorá sa môže stať športovcovi. Takže ty vlastne tento nejaký... Takže ty to vlastne ani neriešila, že nejakú finančnú podporu od SBD alebo tak. Lebo takú, akože som dostal teraz infošku, že vlastne oni tú topku, čo majú vlastne tak, jak ty, že dostávaš tú novú kolekciu od nich, takže vlastne v Opene, že oni ich podporujú, že aj finančne, akože normálne, že majú s nimi sponzorské zmluvy podpísané, akože profesionálne a normálne, že prachy dostávajú. Tak to ma zaujímalo, že či ty máš tiež takýto sponzoring, ale som nevedel teda, alebo teda vedel som, že teba oslovili oni, lebo to bolo v tých začiatkoch, si ty vybehla jak taká hviezdička, takže ťa hneď zobrali pod svoje krídla a vlastne do dnešného dňa si tam. Áno, tak ja som... Takže to je super. Dlho, no ale hovorím, že neviem rozumerať, čo v tej zmluve mám, nie, ale to tak... jasné, to je... Ale akože dobre, toto sa mi páči, že to proste takto je a že nie si tá, že proste budeš chodiť teraz a za to, že som niečo dosiahla, tak teraz mi všetci všetko dávajte, ale proste, že teba si všimli jednoducho tým svojim výkonom si niekoho ohorila. To je mohlo byť aj také pre tých mladých, ak si myslia, že prídu na prvú súťaž a hľadajú silou mocou hneď sponzorov, že ono to nie je vždy o tom, že sa niekde budem nominovať a furt oslovať niekoho a teda. No dobre, takže SBD. Ešte by som chcela, skočiť do toho, to napríklad, lebo ja koľko rokov súťažím, mám tých výsledkov akože požehnanie, ale mám napríklad sponzora len jednoho. Ja som nikdy akože nebola zastancom toho, lebo mne sa napríklad nepáči, ako to funguje. Po väčšine, čím väčší, ako nech sa nikto neurazí, čím väčší exod na Instagrame, tým má viacej sledovateľov. A samozrejme na základe tých sledovateľov sa ponúka u nás na Slovensku sponzoring. A toto není... Ja sa nechcem propagovať, že robiť zo seba niečo, čo nie som, hej. Jasné. Takisto ja sa neukazujem, ako ja vyzerám, alebo čo podľa mňa robím silový šport, tak za mňa majú hovoriť moje výkony a nie je to, ako niekto vyzerá, alebo ja fakt... Alebo otrčať prdel v tánkach, tak si to povedzme otvorene. Jasné. Dobre, teraz si vlastne povedal, že SBD ti najviac vyhovuje. Skúšala si niekedy ako aj tie iné značky, ako Insert, Titan, Acelony, nejaké návleky od nich, alebo tak? Nie. Ja napríklad nemôžem, lebo oni sú tak šité, že ja to cez tie moje litečka, ja to tam neprepchám ani jedným. Že vlastne jediné, ktoré môže mať sú SBD, takže tiež som im akože verný celý život, lebo v podstate chcel som skúsiť a ja skrz tie veľké lítka musím od 2 čísla väčšie si kúpiť tie návleky, čiže sú úplne pre mňa nefunkčné tým pádom a nezmyselné. Takže tiež som verný SBD. Asi vedia, čo robia a prečo to tak robia. No dobre, čo sa ťa ešte opýtame? Čo by si ty chcela, dajme tomu, odkázať mladým? No? Trochu pokory a skromnosti. Aby mne hrabala na Instagrame. Áno, a treba zdraviť starších ľudí, hej, lebo bola som v tých Rakoviciach, prišla som do šatne, nikto ma nepozdravil, tak som sa cítila. To je v pohode. Mne sa, vieš čo stalo? Že vlastne sa ma opýtal, myslím, že vtedy už bol reprezentant, nebudem ho menovať, že či robím silový trojboj, sa ma opýtal. Takže ja neviem, vieš, vtedy som si prišiel taký, hovorím si, že kde žijeme, vieš.
A to je presne tí mladí, oni sledujú nejakých proste zahraničných powerlifterov a častokrát nesledujú ani teda tých IPF-kových, ale sledujú proste nejakých nazvime to pseudo powerlifterov. Áno. A vlastne na nich sledujú, že wow, nejaké čísla, teda že väčšinou dobre vyzerajú, lebo je tam zapojená aj nejaká časť života, ktorú my vynechávame a v podstate uniká im tá pointa ako za mňa, vieš, že ja keď som začal robiť trojboj, tak som bol taký, že som hľadal, že to je najsilnejší, že tak boli to pre teba vzory nejaké, jak vlastne ty by si mala byť nejaká taká ikona mustra pre tie všetky ženské, čo teraz robia, alebo ženské dievčatá, ktoré teraz robia ten trojboj, tak vlastne oni by mali byť chceli by mať byť silné podľa mňa, jak ty, vieš. Čiže mali by ťa poznať všetci. Vieš, a ty prídeš, ak si teraz povedal do tých Rakovíc, akože na majstrovstvá Slovenska, dorasteniek a junioriek, tak dobre hovorím. A žien tam boli, hej. Aj žien. A vlastne tie dievčence pozerajú, že kto prišiel. A to ja poznám, lebo tiež kúkajú na mňa, že akože kto si, vieš, a ja si hovorím, Pane Bože, hovorím, čo sme pre ten šport spravili, vieš. Mali by sme si také trička vyrobiť, kto som, koľko rokov súťažím a že aké mám výsledky medzinárodné, hej, a potom, že aha, lebo nie, akože ja neviem, toto sa mi napríklad nepáči, že niekto začne robiť silový trojboj, tak to, že niekto chodí do fitka a ešte nebol na súťaži, z neho nerobí silového trojbojara, samozrejme, lebo drep, mŕtvy ťah aj bench press sú úplne podľa mňa také tie základné cviky, ktoré by človek, ktorý chodí do fitka, ako nehovorím, že do nejakého komerčného, ale fitko ako taká posilka, hej. Cviky, tak to sú také základné cviky, čo by človek fakt, že mal robiť aj pre zdravie. Ja nehovorím, že na maximum, ale keď začne súťažiť, tak nemá takéto sebavedomie, že ty kokos nie nado mňa, hej, lebo vždy bude niekto lepší, vždy to tak je. Ja proste idem na tú súťaž napríklad a nikdy nemám očakávanie, že idem vyhrať. Ja som bola napríklad 4-krát majsterka Európy a nikdy som nešla na tú súťaž s tým, že idem vyhrať. Vždy som si povedala, ja to vždy hovorím pred každou súťažou, že idem urobiť čo najlepší výkon. A takto si to vždy hovorím, či je to domáca súťaž alebo medzinárodná. Nikdy nemám nejaké prehnané ciele, pretože samozrejme vždy, keď má niekto prehnané ciele, tak nastane takéto sklamanie, lebo je to aj otázka šťastia na tej súťaži, ako sa kto vyspí, s prepáčením aj, môžem povedať také neslušné slovo, vyserie, hej, s prepáčením, hej, takže no nie, akože je tam tých veľa faktorov, ten deň, akože konštelácia hviezd, čokoľvek. Jasne. Proste nie. A hlavne za mňa ešte čo strašne vie ovplyvniť súťaž, tak sú rozhodcovia. Aspoň to vnímam v poslednej dobe, že extrémne rozhodujú za mňa. Začali rozdať takým zvláštnym spôsobom, ktorému ja ako ešte za mňa, ako pretekár neviem pochopiť. Vieš, že vidíš tam tú staršiu generáciu, proste tých bývalých lifterov, a oni rozhodujú jeden deň úplne benevolentne, pozerám, Pane Bože, čo to pouznávali. A druhý deň to sekajú, že hovorím si, však to bol dobrý pokus, čo tam videli. Vieš, že začali... Ja viem, len vieš, čo je presne, toto sme sa bavili, jak sme sledovali s otcom tieto majstrovstvá Slovenska, preboha, už Slovenska, majstrovstvá sveta, už pre mňa Slovenska. Tak jak sme s otcom sledovali tieto majstrovstvá sveta, tak... Takisto som akože pozerala, aj otec to pozeral, lebo však on má 2 veľké monitory v pracovni, tak som tam pozeral zblízka. Presne táto mládež, oni nejdú robiť proste hlboký drep. Oni to majú presne na milimetre vypočítané, ale skoro urobia ten plytký drep, než tú hĺbku proste. Vždy radšej to urobiť poctivo. Tá poctivosť sa vždy vypláca. Radšej má ten čistý platný pokus. Mne sa napríklad nestalo ešte na Rauke. Fakt vtedy, keď sme boli v tom Švédsku, to sme mali vtedy podať protest, čo som išla na ten Sveťák, lebo viacerí povedali, že mali sme ho podať. Odtedy podávam stále protesty. Aj otcovi, koho som viedla, vždy podávam protesty, lebo fakt sa to vyplatí. Je to nutnosť proste. Hej. Áno, ale hovorím, vždy mám proste pokus, že fakt, že čistý, vždy sa to snažím urobiť, takže aj tú hĺbku ešte sa mi nestalo na drepe, že by som mala 2-1 platné alebo neplatné. Proste buď to dám, alebo to nedám. Fakt, že urobiť to, nie že na hranu to robiť, proste radšej urobiť ten poctivý drep a mať to v kapse, hej, mať to v suchu, hej, a mať ten pokus platný, hej, lebo fakt to sa nevypláca sa to urobiť. Teraz tí mladí sú ale takí fyzici, vieš, oni riešia každý milimeter, vieš, oni to majú, vravím, úplne inak nastavené, ako my to.
Ja som to teraz sledoval a oni to majú fakt vypočítané na milimeter, proste všetko. Neviem, či si videla tie nové techniky, to nazvime v benči, lebo vlastne teraz musia byť tie lakte. Hĺbka lakťov, áno. No, ale neviem, či si všimla, čo robievajú, že oni pustia mostík. No. A vlastne, keď im dajú pokyn štart, tak oni sa vrátia do mostíka a začnú potom benchovať. Že vlastne oni ten lakeť robia len tým, že spustia ako keby tie ramená s tým mostíkom a vlastne keď ho odštartujú, tak najprv spraví znova mostík, čiže už ten lakeť má hore a až potom benchuje. Že normálne sa naučili proste hýbať celým tým telom na tej lavičke, tým, že vlastne to môžeš robiť, chodiť hore dole, len nemôžeš zdvihnúť zadok, dajme tomu, ani nohy, ani hlavu, ale šúchať sa po nej môžeš, že? Oni sa toto naučili normálne robiť, akože šialené, ak to využívajú. Ja keď som to teraz sledoval, ja si vždy hovorím, Pane Bože, vieš, ja taký somar vždy poctivák, benčujem z tých rovných rúk tú kilometrovú dráhu a hovorím si, hovorím, však to musíme sa to načať tak odžubovať aj my. Ja to neviem, akože ani to ponáranie, ja to robím s tým starým štýlom. Ja som rada, akože teraz som dala na tréning škaredlo, lebo ja mám tú ruku proste ľavú stále mám oslabenú, hej, stále mi zaostáva, ale posúvam sa, že kilo po kile, tak si prikladám, však mám rekordky, tak som teraz dala, že 110 kg, hej, akože dala som už... Videl som to, no. Pred zranením som dala samozrejme viacej, ale nikdy som to neskúšala akože na súťaži v trojboji, pretože vždy som chodila, že radšej na celý trojboj a nie, že riskovať, že radšej, no ale to som chcela povedať, že radšej to robím poctivo, pomaličky. Alebo neviem si predstaviť, že čo by som mala. Tak možno vieš, akože ty máš brucho, že to vieš, máš to zaboriť, ale... Ja keď práve, že oni to nezabarajú. Oni normálne robia to ženy ináč. No. Oni to položia proste na brucho, že nepokladajú to na hrudník, jak ty. A oni normálne proste vypustia mostík. A normálne povedia teda, že štart a oni sa vrátia do toho mostíka. Že oni to normálne takto dvíhajú. Ja to neviem ani položiť na brucho. Ja viem jedine, čo viem činku položiť na brucho, keď robím tlak na úzko s nohami na lavičke. Jasné, a vtedy, hej, ale normálne pri tom benči to ani... Ty máš celkom široký ten uchop, že, takže vravím, akože teraz, keď som to sledoval, alebo aj tie mŕtve ťahy, akože keď sledujem to sumo, že v podstate že fakt využívajú tú maximálnu dĺžku proste tých nôh, rúk, všetkého. No. Že úplne ako ja si hovorím, hovorím, to sú normálne fyzici, hovorím, toto. A aj tie návleky, keď vidím, jak to proste rvú na seba, zo seba, hovorím si, Pane Bože, hovorím, ja chytím SBDčko, natiahnem ho a po súťaži ho stiahnem, že? A oni tam 5 trhajú z nich tie návleky neoprenové, hrubé a no ako vravím, ako niekedy sám som v tej rozcvičovni a hovorím si, že do prdele, som asi starý na toto, že fakt krútim nad tým hlavou. Ale tak ten šport pôjde stále dopredu, tá výkonnosť stále rastie a extrémnymi krokmi by som povedal, akože z roka na rok. Takže hľadajú, vieš, medzery proste tí mladí, samozrejme, vieš. No ale ono je to aj napríklad vidno aj teraz v Rauke, keď sa pozrie, že koľko bolo ekvipárov týchto juniorov, dorastencov a týchto klasikov, tak to je štvornásobný počet, akože fakt, že tá Rauka za tých od 2012. vlastne vtedy bolo prvé majstrovstvá sveta, či to bolo ešte svetový pohár, teraz neviem, či 12 alebo 13. Vidíš, toto sme mali v teste v tom Švédsku, ale už som zabudla, nevadí, ale za tých 12 rokov, čo sa to zasa vrátilo, tak hovorím, že to ide takým obrovským krokom, proste to je, takto napreduje aj tie výkony, ale zase ja napríklad pochybujem, že títo mladí, čo robia takéto výkony, že budú mať dlhú životnosť. Akože ja si myslím, že je to tak ako vo spieraní, pretože keď vieš 120-ročného človeka vyžmýkaš, tak on už nebude ti schopný v 30-ke robiť nejaké výkony. Hej, tohto názoru som aj ja, že väčšinou to bývajú tie také rýchle hviezdičky, že oni sa objavia a zrazu hviezdičky zhasnú a je ticho po nich. A takých bolo za mňa, ako ja robím ten šport 17 rokov a zažil som takýchto hviezdičiek toľko, že to až pekné nebolo a nebavíme sa akože len o Slovensku, ale celosvetovo, že prišiel, proste ukázal, dajme tomu tých dorastencoch, spravil nejaké výkony, ešte v junioroch vydržal a vo chvíli, ak už mali ísť do mužov, tak vlastne v junioroch už už nebol ten progres taký a keď by išiel k mužom, tak už ten progres proste nestačil na to, aby bol tá hviezdička. Takže vlastne sa na to vyseral. Áno, ale to je aj mentalita, niekedy je tie zranenia a tak ďalej, lebo niekto napríklad neznesie to, že že teraz som bol prvý a zrazu už prvý nie som, hej. Mňa keď sa pýtajú napríklad, ja som bola napríklad na poslednom svete, čo som mal pred zranením tej Juhoafrickej republike, som skončila tretie, že som bola veľmi spokojná na svete.
A teraz som bola 7. Ale bola som po zranení, bolo nás tam strašne veľa, však ja som bola v Ačku, nebola som ani v Bčku, ani v Cčku, hej, lebo všetci boli akože 3 skupiny. A bola som 7, urobila som, čo som urobila vlastne, ja som mala zlatom mŕtvom ťahu, hej, akože ja som bola takisto, to sme išli ešte s rezervou, ale ja som bola spokojná, proste mne to nevadí, raz si hore, raz si dole, proste ešte beriem to tak, že som po zranení, urobila som ten maximálny možný výkon, čo bolo v tom danom dni. Lepšie by sa nebolo, hej, ja nebudem sa nejako žalutovať. A čo je na tom, hej, ja neznášam, keď niekto napríklad skončí druhý a potom povie, že Ježišmaria, bol som druhý, že buď za to rád, pretože na prvé miesto by si proste nemal, hej, akože ja to tak beriem, že treba trošku to tak brať, že fakt niekedy to aj o šťastie, aj tí rozhodci niekedy áno, ja som zažila kopu súťaží, že napríklad uznali takú hĺbku na drepe, tam sa o hĺbke nedalo baviť, proste bol to plytký drep a dali to, že to je platné, lebo samozrejme, keď tam má niekto rozhodcu zo svojej krajiny, tak vie to ovplyvniť, tak ja si nemyslím, že by mu, tak keď chce niekomu niekto nadržať, dá sa to proste, bohužiaľ, hej, ale je to aj ako sa človek vyspí, ako sa cíti, aj taký ten mindset, aký má, hej, ja sa napríklad ráno vždy zobudím a vždy si poviem, že dneska je môj deň, hej, tak si poviem a fakt, že sa tak nastavím, že teraz nejdem na tú, a hlavne nechodí na tú činku, aj to som chcela povedať, že niektorí chodia na tej súťaži, či je to aj domáca súťaž, či je to len nejaká poharovka alebo medzinárodná, niektorí chodia na tú činku úplne ako keby išli na popravu. Alebo keby spia. Alebo že teraz som ťa zobudila, chod to dvihnúť, prosím ťa. Je také mŕtvoly. Hej. A nikdy sa nechodí tak, že idem to skúsiť. Vždy to proste, ja si vždy hovorím, že dáš to. Jasné. Proste, takže... Proste vždy ideme do toho dať naplno. Ale tak o tom je zase za mňa ten mindset toho šampióna. Vieš, že v podstate nie každý to môže mať takto nastavené v hlave a v podstate, jak to povedať, my ideme proste robiť výkon. Vieš, oni vidia len tie medaile a vidia, vieš, niečo. Oni vidia ten koniec toho príbehu. Ale celú tú cestu, jak keby prehliadali, mne to častokrát príde, alebo potom idú super cestou, ale zase nevidia koniec, vieš, že prídu na tú súťaž a sú proste odovzdaní tomu a ja som hento ešte nedvihol a toto je moja maximálka, ja som nikdy viac, proste vieš, že jednoducho opustia sa v tej nejakej svojej tréningovej realite a potom ten výkon vlastne nie je za mňa ten, ktorý by mal byť, alebo ten, ktorý by vedeli ukázať, vieš. Dobre, a čo teba ešte vlastne tento rok čaká? Ja mám takú tichú informáciu. No, tak idem na Grand Prix, idem teraz do Častej. A potom sa ešte uvidí. No, tak ešte má nejaký plán, ale tak ako... No uvidíme ako v tej Častej, hej. Akože Častej pôjdem RAW samozrejme, ale akože uvidím koľko... teraz som v dobrej forme, lebo ja som zrušila tú Európu bench presse samozrejme, lebo ma tá ruka bola, ale ja musím prioritne myslieť, akože samozrejme peniaze budú, nemala som peniaze, dajú sa zohnať, to zase nehovorím, ale prvom rade vždy musím myslieť, akom stave je moja lavačka, pretože už som zistila, že nie som nesmrteľná. Nie som ako stroj, hej, takže už som také, že už aj stroj sa vie pokaziť. Takže to som vtedy zrušila a dobre som spravila, pretože som ubrala kila, robila som opakovania a tak ďalej. Teraz už som sa zasa vrátila. Dneska som si drepla po operačný osobák, som musím priznať 192,5. Takže som rada, že to ide. A možno, chcela by som ísť na ten Equip svet, takže tak Takže tam pôjdeme zabojovať? Áno. Tak ja dúfam, že mi to zdravie tiež umožní, lebo ja v podstate, ak mám tú ruku, že to mám zrotované a tak sa mi stalo, že som si zobral vlastne tyčku, ktorá sa mi netočila a vlastne mi natočilo zápestie a jak bolo ešte vykrútené, tak mi povyskakovali tie kostičky vlastne v ruke pár dní pred pretekmi. Takže mi to fyzioterapeut akože vrátil späť, ale tá ruka bola nefunkčná. Akože, takže som bol teraz vlastne v príprave na jar, som sa chystal na ťah 400-ku. Všetko tomu nasvedčovali, že to dopadne a proste na takéto somarine som zlyhal, že som si na blbú tyčku naložil vlastne. Si aj ty taká, že potrebuješ, alebo nie, že si taká, za mňa, ako keď robíš tie vrcholové výkony, tak by si mal mať vrcholové náradie. Súhlasíš s tým? No, tak ja na to, že som profesionálny športovec, trénujem v amatérských podmienkach, takže ja mám, ale keby si videl, to není garáž, na parkovanie auta, to je otcová náraďovňa, kde máme, prvé čo vojdeš, vidíš všade nárade akože rezačky, neviem čo všetko, hej, pilka, podobné, ešte dokonca tam máme ešte po prababke také tie nože na kapustu, mrázak je tam veľký, hej, potom 2 také skrine plechové, hej, čo má otec ešte z
jeho bývalej pracovne. A potom zrazu sa vyskytne, že je tam malé pódium a tam mám to svoje, hej. A potom za mnou je zas Ponk, to taký ten stôl s náradím, zasa tam máš všetko možné. Aj pre tebou, za tebou. V zime tam mám všade muškáty, lebo tam muškáty zimujú, takže akože mám tam takže to iba tak vyzerá profesionálne na videu. Hej, ale je tam taká tlačenka, že ja už dúfam, že sa konečne presťahujem a urobím si také, že väčšie, aspoň vidíš, ako toto máš ty. A tak mne by stačilo, že napríklad, že 4x4 metre, hej, ale ako ja tak poviem, ja mám superovskú aj stojan s lavičkou, hej, akože toto mám profesionálne, ale bohužiaľ ja trénujem sama a to je nevýhoda, že ja sa musím niekedy aj otcovi prispôsobovať, ako má otec čas, akože za mnou nikdy nestojí, ja to nemám rada, pretože už sa nám stala nehoda, chudák otec má teraz taký výron nad kolenom, to sa pred Európou som zhodila činku a otec to nestihol zachytiť a to tak zachytil, že mu to padlo na nohu. A asi trošku sa mu poškodil sval a urobil sa mu tam taký ganglion, takže to budeme musieť dať potom po jeho svete dať odstrániť. No a není to sranda, lebo to není bezpečné, takže a zhadzovať to takisto nemôžem, lebo už naposledy som zhodila, keď som bola v Penžime trénovať osku a som si natiahla ten môj operovaný lakeť. Lebo ja nemôžem, ja mám stále problém s tým lakťom hýbať. Jasno, keď repujem, takže už si neviem tak dopomáhať tými lakťami. Ale už teraz to tak nemám, že veľké oči, idem vždy na tú činku, takže to proste dám, hej. Už musím si byť vedomá, že to dám. A keď to nedám, tak radšej letím dopredu, hej. Takže ja už som si myslela, že radšej kolenami zbehnem na to pódium a zastaví ma stena. ale taký kamikadze jazdec. Ale akože v pohode, hej, fungujem. Ale som si nakúpila kotu, či som si nakúpila všetko, ale bohužiaľ ten priestor mám taký, lenže aj tak by som si nepomohla, pretože v Trenčine proste nie sú siloví trojbojári. My sme sa snažili, mali sme nejakých pretekárov, ale bohužiaľ, nemôžeme každého naháňať, že netrenoval si a tak ďalej. Jasné. To proste ani mňa nikto nenaháňal. Čiže máte tam takú tú základňu, že vlastne tá tvoja garáž, ktorú som si myslel, že aká je super, tak počúvaš, že až taká super nie je. Ale na rade máš proste profesionálne, akurát ten priestor okolo nie je až taký. Ale vieš, mne to akože nevadí a po druhé, ja som najradšej, že tam mám svoj kľud. Ja nemôžem drepovať, ja som aj zistila, že neznášam akože cvičiť v komerčnom fitku. Ako ja môžeš doplnkové cviky mi nevadí, ale napríklad teraz bolo leto a niekde, aby som ja tolerovala, že tam má niekto pustenú klímu v celom fitku na 18 stupňov, že ja som takto bola, hneď som nachladla. Prvýkrát sa mi takto stalo, že keď ma prvýkrát seklo, to už je roky dozadu, odtedy ma stále, už ma seklo asi 7-krát, to isté miesto má stále problém. Vadí mi strašne zima. Ja sa radšej spotím, vymením si aj 3 trička, než aby som mala trénovať v lete, že v zime, hej. Akože, vieš, čo mne skôr vadia, akože tie pohľady tých ľudí. Akože, vieš, že pozerajú na teba, že z ktorého akože si padla mesiacu, alebo podobne, že z ktorej planéty si pricestovala. Aj teraz som bol úplne prekvapený, tak majstrovstvá sveta som bol na tréningu, vlastne rozcvičovni, ja som si zabudol, nachystal som si topánky, podkolienky, singlet, kolenačky, opasok, hovorím, jak ja budem trénovať na Malte. Prišiel som na Maltu, vybalím kufor, no jasné, že tú tašku som nehal doma, že. Takže hovorím, kafrem na to dám kráťace tričko, ponožky a idem si teda zacvičiť, čo mám robiť. No a mal som v pláne 300 mŕtvolu. Hovorím, tak čo? Tak idem, tak som videla. Tak idem bez pasku. No a bol som prekvapený, že vlastne ja tí 300 už nemám tak, že však to dávajú už proste teraz 18-roční chlapci, vie, že už to nie je nič zaujímavé. A vlastne som na bez opasku potiahol a strašne veľa ľudí, vieš, zostalo, že vieš, že amazing, vieš, dobrý, vieš, že úplne som ostal, že však dobre, hovorím, tréning som si dal, hovorím, nechaj teba žiť. A toto by napríklad už vadilo, vieš, a teraz si predstav, že to spravíš niekde v komerčnom fitku, kde proste by si pre nich bola jak oni, Zeus, ty kokos, vieš, takže preto vzniklo ináč aj toto fitko, akože, lebo tu mám svoj pokoj, svoj kľud proste a chodí sem, komu ja dovolím. Ale tak napríklad, keď sa pozriem, môj otec chodí trénovať hlavne do tej Južanky v Trenčine. A jemu to tam vyhovuje, lenže on to, vieš, on tak bere, že on sa tam ide aj porozprávať, hej? A tí ľudia má takú terapiu. Áno, ale ľudia, oni vedia, že on je tréner, lebo však on trénoval v zamladí dorastencov napríklad vo spíraní, on je akože dobrý tréner a hlavne vie tých ľudí tak akože aj im poradiť, ale mňa napríklad vie aj na súťaž, mňa nikto takto nevedel viesť na súťaži, ako on vie. Nie je to o tom, že je to môj otec, ale on
je aj taký motivátor, ale hlavne psychológ, hej? Že to je to, že ten tréner musí byť aj psychológ, ale to chcem povedať, že mu to napríklad, on si tak vychoval tých ľudí tam, že oni vedia, že keď už ide na ťažký pokus, mu tam nebehajú za chrbtom, lebo tam je klietka, predtým má zrkadlo a on trénuje vlastne do toho zrkadla, aby nevidel tých ľudí za ním. Tak oni normálne idú všetci bokom. Že rešpektujú ho proste. Áno, a ešte tam má už takých ľudí, že mu dá normálne, že či chce odniesť kotúče a takto, že sa normálne pomáhajú, alebo ho tam istia. Aj minulé mi posielal video, keď som už nebola doma, a posielal mi video, ako drepoval a normálne ho tam istili 3 chlapí, hej, akože to, že on si s nimi týka a oni sa proste takto naučili, že on to má, on sa tam oklopil tými svojimi ľuďmi. Že on si spravil z Južanky svoju meku. Áno, ale jeho tam normálne uznávajú, hej. Ale akože je to super, to je to lepší prípad, no, áno, samozrejme. že on to tak bere, že zase je rozdiel fitko, hej, zase niektoré tie fitka, nebudem menovať Tore v Piešťanoch, keď som tam chodila trénovať, tak tam tí ľudia sa skôr fotili, natáčali, než trénovali, hej, alebo... Sú to 3 číslice? Áno. To nie je len v Piešťanoch, to funguje v každom meste. No a to chcem povedať, akože je to pekné to fitko, ja chápem, že ľudia, áno, pre nich je top tréner ten, čo vyzerá, ale nie ten, čo vie, hej. Toto neznášam takéto reči, že toto je aký tréner, že ten má pupek, hovorím, aký mal 3 pupky, ide o to, čo ťa naučí a nie ako vyzerá. Tak. Takže to je taký môj prípad, keď častokrát Vlado, jak ty môžeš byť trénera? Normálne hovorím. To, že ja sám som proste lajdák, ktorý miluje hamburgery, pizzu a všetko žradlo sveta, tak proste neznamená, že neviem poradiť druhému a neviem spraviť, aby mal formu, že? Takže aj teraz vlastne s mladými riešime odvodňovania, tieto veci všetky a teraz však sa mi stala také, že však ale ty to riešiť nemusíš, ty si v pluske. A ja vždycky reku, ja som sa narodil 140 kilový, že? Hovorím, však ja som volal, kedy toto rieševal, však som bol mladý, tiež som chodil váhovky a zrovna teraz sme s Davidom Lupačom na Malte zaspomínali, keď ešte vlastne on pretekal 110 a ja som prechádzal do 110 a zrazu som sa dozvedel, že on tam príde. Ja som vtedy výkonnostne ešte na ňo nemal, ja som o rok mladší a že ja nejde si súťažiť, vieš, tak som 7 kg chudol za 2 dní, len aby som si nebol v kategórii, lebo vtedy sa to dalo, teraz už sa to nedá, že? A v podstate vieš, oni mi tu pištia, že 2 kg nevedia schudnúť a tak, vieš, že je to také, že čo iné do toho idem pomaly rozprávať, lebo však ja nemusím, vieš, ale to, že som to 1000 razy absolvoval, to už nikoho nezaujíma, ako keby. Že zase nevidia nejakú tú cestu toho človeka a zase vidia len ten finál, ktorý tu teraz máme. No dobre, takže Island, majstrovstvá sveta, tak to by sme sa tam potom mohli aj stretnúť. Nie? Dúfam. No však keď pôjdem teda Open, tak to si určite nenechám aj banket po 100 rokoch. Aj PF-kovi, hádam, bude stať za to. Uvidieť zase po 1000 rokoch tých ľudí. Uvidíme, ako sa to tam obmenilo. Lebo chodím teraz len na preteky sa so samými mladými, vieš, že ja na Openov nestretávam. Tak je to také, že tiež neviem vôbec, kto tam je, alebo čo. Tak som aj ja sám prekvapený a nechám sa prekvapiť, vieš. No dúfajme, ešte si musíme zaklopať, aby to zdravie držalo, že bez toho sa ďaleko nedostaneme. No dobre, ja si myslím, že sme ťa vyspovedali, že vieme o tebe viacej. No minimálne ja viem viacej, ako som vedel. Hej. O dosť viacej. A myslím, že aj ľudia sa dosť dozvedeli, teda, že sme len blázni športovci, ale vieme mať aj iné hobby, aj súkromný život. Ty momentálne máš priateľa, že? Áno. Takže aj to je ten súkromný život, že nie sme roboti, proste, ktorí od rána do večera žijú len vo fitku. Tak. No a na odľahčenie tu mám, neviem, či si bola upozornená už od prvého hostia, že rýchla desiatka. Máš 3 sekundy na odpoveď. Je to v podstate, ti poviem 2 varianty a ty povieš, ktorá je pre teba tá lepšia. Aha, dobre. Takže ideme, 3 sekundy, dobre? Pes alebo mačka? Pes. Drepy alebo ťahy? Drepy. Ryba alebo kura? Kura. Mercedes alebo Audi? Ani jedno, ale asi Audi. Bicykel, motorka? Bicykel. Vlasatý alebo plešatý? Plešatý. Počkaj, ale vlasatý myslíš na vlasy? Nie, normálne vlasy, ale plešatý. Som sa pozrel, že tvoj chlap má vlasy, že? To by si zavarila. Ale nevadí. Aj minule sa na to stalo, že si zavaril niekto. Dedina alebo mesto? Dedina. Spieranie alebo trojboj? Trojboj. Sixpack alebo beerpack? Beerpack.
Sushi alebo steak? Steak. Dobre. Tak to bolo rýchlych 10. No minule sa nám stalo, Michal nám odpovedal, že malé citróny alebo veľké melóny, tak odpovedal veľké melóny. A potom do zákulisia prezradíme, mi povedal, že to sa dá dokúpiť. Takže... To nie. Toto nie. Ja som v zásade proti, ja nie som za úpravy, takže... No tak akože sme sa zasmiali samozrejme na tom, ale v tej rýchlosti vie, že proste strelil to z fleku a potom blík. Takže ja tiež som ostal, keď si povedal, že plešatý, hovoríš, však tvoj chlap má vlasy, ale nie? ja som myslel, že vlasatý... No ja akože vlasy som myslel celkovo, lebo ja nemám rada chlapov s dlhými vlasmi. Ježiš, akože, to je podľa mňa... Všetci by sa takýto mali ostrihať. Akože fakt, aj trelbejári, tí, čo máte také, že na toho jagra teraz, jak to je zase moderné ostrihať, hej. Proste chlap má byť normálne ostrihaný, hej. Nechajte vlasy ženám. Takže toto bola fashion chvíľka. Takže to bolo asi odo mňa všetko. Ja ti ďakujem, že si prijala pozvanie. Bola to veľmi príjemná, skoro hodinka, strávená s tebou. A fakt som sa dozvedel veľa nových vecí, ktoré som nevedel a ktoré ma prekvapili samého. Takže dúfam, že aj vás. A ešte raz ďakujem, že si prijala pozvanie. A ja ďakujem. Ahojte. Pam, vypni to. Yes. Yeah. Koľko to bolo?